vítat vás u ďalšieho videjka. Takže dneska to bude zase Roblox, ale bude to iba také kratšie videjko z Tower of Hell, ale takto na konci videjka pôjdem si s vami ešte zahrať takto 99 do Forest, pretože bol teraz update a ja som včera tak trošku zabudla na Steel Brain Rot, že bol admin abuse, takže nemám nič. Ale aj hrala som aj pred updateom, takže to nie je až také zlé a dobre, spadla som. Takže ľudia, za chvíľku budem mať už Fusion Coil. Keďže som stále nezistila, že či to je iba na jedno použitie alebo na viac, no tak sa dneska môžem spýtať ešte GPT. Alebo proste na Google si to vyhľadám alebo na Instagrame. Ale takto kúpim si to, pretože mám za 40 coinov bude mať Fusion Coil. Takže, ale to. Potom si môžeme spolu zahrať to Night Forest, pretože odstránili Snow Biome. Takže, máme tu to shield, takže to je dobré na žltý tento, čo bude tu na. Hej, vidíte? Proste teraz mi to nič neurobí, takže chill. Môžeme teraz iba vďaka tej týpečke, hej, ďakujem ti, počkej, dobre, typku, ja si tu to, tak, ok, tak nič, ale to mi vyšlo celkom, lenže to, no ale, tak to Steel Brain Rot bol iba ten admin abuse. Aj v Grow Garden, z toho som natočila videjko. Steel Brain Rot som rebirtovala, čo mi pomohol môj spolužiak Ben, pozdravím ťa, aha. OK, no tak, lebo OK, tak to už nestihnem veľmi nič. Aby som to chcela dať do polky, lebo chápete? By som mala toto najviac coiny. No ale nevadí. OK, tak to som netrafila, dobre. 124, čo je dobré. Dobre, som sa prepadla z nejakého dôvodu. Dobre. OK, tak nič. Takže ľudia. Takže toto. No ale dneska ešte by malo výjsť videjko, že Get Ready With Me a Skincare. No. Ale takéto baconka, to je Real Rosa normálne, že to je nejaká baconka tam v strede. Ok, tak to som nevypočítala. Dobre, skúsime to ešte raz. A sa môžeme potom vrhnúť na Night in the Forest. Aj keď asi teraz budem hrať s randomákmi, tak neviem, že či si mám dať akože... Dobre, to bolo skoro. Neviem, že či si mám dať Elina, že som dala napríklad všetky deti a také veci. Alebo dekorátora, alebo chápte, keď natrafím na úplne blbých randomákov, no tak mi tam budú robiť proste bordel so šelfkami, takže potom by som mohla s tým dekorátorom to všetko vymazať. Tak neviem, proste. Uvidím proste, aj keď tam budú nejakí dobrí ľudia, ktorí nepôjdu solo, tak to. Akože ja idem solo, ale až napríklad idem s nejakými ľuďmi, potom ich zabijem bertrapkou, ale za iba fakt nejakých baconov, ktorí nevedia hrať. No a potom sa odpojím, ale potom sa akože hrám solo možno, že. Ale ja skôr solo avkujem, hej, takže ako toto, ale hrám s mojimi spolužiakmi takto a dali sme už 300 dní, keďže ja mám 315 dní, takže sa môžeme vrhnúť na Night in the Forest. Dobre, dúfam, že mi to načíta. Dobre, teraz každý hrá, hej. Mám tu milión friendov, ktorí hrajú, ale po obede hrajú asi 50 mojich friendov. Majú tu niektorý tento. Robili tu vulkán biome, lebo odstránili ten snow.
To je teraz fajn. Volcanic Biome 1. Aha, september. Aha, takže ďalšiu sobotu bude druhá časť. No tak si zoberiem Aliena. Tak prečo nie? Aj keď sú celkom nubáci, no čo už. Nah, celkom nie. Ani nie. Tak budem tu nákecať, hlavne, ok, tak som nevypočítala. Akože jedna tam, dve sú tam typky, dobre, ale inak nie. Takže vlastne to majú tu nový tento. Ako majú? Aha. Škorpión. Ok, tak toto sú iné. Bro. Čo je? Aha, dobre, tento zbroj je dobrý. Táto typka nie je dobrá, no ale mne to je jedno už. No čo toľko skáčete, kokos. Ok, tak ja som našla úplne randomákov. Bro, prečo? Prečo tu sú takí randomáci? Ok, ale ja nechcem duo. Dobre. Aha, dobre. Dobre. Tu sú nubáci, hej, tu. Bro, je dobrý. Ale oni to tak dali, že... Prečo to tam dali? Proste tam to bolo dobre, podľa mňa. Tak celkom fajn tým. Takže ja mám asi najviac z nich, áno. A má tu jeden bro dekorátor, takže... A dúfam, že dropne ten hammer, alebo s ním bude robiť niečo normálne, nie? Proste... Podľa mňa bude s tým hammerom buď trolliť, alebo úplne tam bude dávať proste šelfky. Takže dúfam, že nie. Takže... Budem sa snažiť dávať deti. Hej, ako tieto. Nebolo ten Missing Kids location trošku bližšie? Že to je tak zdá, ja neviem, proste tie updaty sú fakt divné. Bro, neber mi veci. OK, tak ešte ja tu dám, že by sme mali mapu. Tak, toto som položil úplne desne, ale mi to je uprdele. Tak, bro, ale veď tu vidíš ten kolón, tak to logicky zobernie. Typka proste nerozmýšľa. Dobre, typka, hello, hi. Dúfam, že tu budú všetci napríklad písať po anglicky, pretože to inak proste nejde. Ja som išla s poľskými tými. Všetci boli proste po poľsky, ale akože písali po anglicky, takže to som bola rada, pretože akože celkom tá poľština je taká, no. Dobre, mám prvú čestku. Možno mi padne niečo dobré. Bandáž, celkom nice. Celkom nice. To veľmi nepotrebujem teraz. Tak toto si zoberiem. Budem preskúmavať. Aj keď tu asi nič na preskúmavanie ešte veľmi nie je. Ale tu už bro preskúmal takto dieťa, ale akože ešte ho nezobrali a zobrali asi, neviem. Teraz neviem, ale mám tu čestku. What the freak? OK.
Mne sa nedá zobrať spír. Aha, dobre. To zoberieme. Počkej, tak majú to dieťa, alebo nie? Aha, asi, no. To som si mohla myslieť. Ale máme už väčšina, takže pôjdem naspäť do Campfireu. Ok, tak sú tu takto všetci. Tak a teraz zoberiem nejaké drevo. A pôjdeme. Ok. Tak ešte vykacam to drevo, keď už som začala. Tak. Tak. A teraz pôjdem po dieťa. No, tam už bro je, akože. No, nevadí. Bro, ale vedia... Dobre, dám to, nebojte sa. Tak, easy. Dobre, dúfam, že keď pôjdem na decko a budú tamto čestka, tak dúfam. Ok, tak no. Ja to vykačujem, no. Nevšimla si toho. Takže, máme tu Old Flashlight, to mi takto zíde celkom. A máme aj Good Eggs. Akože ešte potrebujem, jediné čo potrebujem. Wooden Base Wood. To čo nechápem proste. Dobre, mohli by vykraftiť crafting bench. Ale ja by som potrebovala akože asi poviem takto po čestky, pretože OK. Pretože asi viete, opa. Ten brum. Pomoc. A to je úplne na figu, lebo ja musím zabiť tých kultistov až potom. To, ale mám Reagan, takže... Lenže tam teraz nejdem, ja sa musím dohealovať na baseku. Dúfam, že mi nezjedli všetko jedlo, dobré, tak nie. Ale môj podľa mňa teraz títo randomáci sú podľa mňa strašne adventure. Typek už bol v tom biome. Čo je celkom nice. Ale ja idem zabiť tých kultistov. Pretože oni ma úplne podľa mňa to... Ok, tak teraz ma podľa mňa... Keď ma teraz nezabijú, tak ja fakt neviem. A oni podľa mňa teraz nemôžu streliť. Iba ja ich. Opa. To som trošku nevypočítala, akože trošku viac. On má Morningstar. Dobre, Dobre, prišiel Pelt Trader. Dobre, už chill. Ok, chill. Máme to, zvládla som to. Mission complete, ale ešte tam je nejaký určite, ne? Asi nie, možno, že už nie. Tak ešte zabijeme toho vlčika. Bro, typka mi to tu už kradne, kokos. Dobre, typečka. Typka sa mi tam trošku bugla. Potrebujem strašne, ale keď mi teraz nepadne gucek, tak ja fakt neviem. Spíro, to si robí srandu. A proste keď mi padol nejaký ten, ale ja potrebujem strašne potrebujem ten. Bro, ale ja potrebujem to. Good sec. Takže musím ísť na ďalšie tieto čestky. Ale ja tu nejaké čestky nevidím. Proste mohla by som zobrať už 2 fuely. Proste a nemám proste. Ok, tu máme Stronghold. Čo je dobré. Mám tu ďalší coal. Takže máme tu Stronghold. Čo je dobré. Mám tu ďalšiu čestku. Takže
Apples, nech mi padne good sec. To si robí srandu, akože bandažek. Je to dobré, sa nesťažujem, ale už by som mohla zobrať milión tých vecí. A proste nemôžem, pretože nemám kucek. Nice. Takže teraz musím... A, tu je. Nie? Aha, je tu. Tu už je noc, ja kam cez celý deň nemôžem nájsť kucek. Mňa toto hrá troly. Mňa toto hrá úplne troly. Ja neviem proste. A máme tu už to, takže... Je mi to teraz jedno, že po mne pôjde tento, ale... No, čo už. Leather body, to sa mi zíde, však prečo nie? Lenže teraz si musím dávať trošku väčší pozor, ale tu som ešte v týchto záchodoch nebola, ale tam pôjdem až na konci. No, teraz dám tu na oheň, do ohňa. Tu máš také dobré veci, že je to. Oh, nice. Celkom nice som takto. To fakt. Si robíte zo mňa srandu normálne teraz. Ja som tento Alpha Wolf Belt, no som to trošku bugla. Tak. Dobre, strašne. Teraz by sme potrebovali to. Tak. Ok, tak. Bro. Ale ja tu chcem dať farm ploty, mi tu nestojí. Mne sa normálne snívalo, že som hrala na Forest. A že tento prišiel, akože keď príde napríklad niekto na nejakú že za mapu, tak akože, jak máme to my, takže okej, aj sova nám tak veľakrát proste prišla. Ale keď to urobí proste Deer, tak to je strašne goofy, strašne. Ten bro sa odpojil, alebo, hej, odpojil sa, dobre. Poďme skúsiť ísť tamtou stranou, kde boli všetci. Preto chápete, je tam vulkán biome, ja som tam ešte nebola, takže mohlo by tam byť niečo dobré. Napríklad good sec. Nice. Potom by som sa tam vrátila, potom by som zobrala všetky tie... Tak toto je mega. Dúfam, že to nebudú tí škorpióni, čo vraveli v tom. Ale dúfam, že aj nejaké čestky. Tak zatiaľ tu nevidím nič. Tam je niečo, ja neviem, ja tu nie je toto. Ani do snow biome nechodím, takže... A čo je tam toto? Ja neviem, ja radšej budem po kraji chodiť. Oh, shoot. To čo bolo? Pomoc, ja tam nejdem, ja tam fakt nejdem. Sorry, ale ja tam fakt nejdem. Mohla by tam byť nejaká dobrá cestka, ale ja tam proste nejdem, lebo to čo bolo, ja neviem proste. Dobre. Mám tu full kanister. Sa nám zíde teraz, keďže prší. Poďme do toho domu. Dúfam, že to nebude nejaký alfag alebo niečo, hej. Dobre, tam je, ja som sa zľakla, že tam je to, no nie, že zľakla, ale proste som si myslela, že to je toto tu. Je proste zlatá čestka. Takže... Neviem, prečo mi sa tak zdalo. Kam konečne to konečne padlo. Takže ide hľadať na revive toho týpka, alebo nie. Ja neviem proste. Ale sa nenáhodou odpojil, alebo zapojil. Ja neviem. Oh shoot. Dobre, tak ja si pripravujem Reagan, lebo to je úplne dobré. Dobre, tu ešte nikto nebol. Ten bro sa napojil. Akože ja zatiaľ to nebudem nikoho revivovať. Tu nikto nebude... Dobre. Chill. Takže máme tu... Po tretíkrát mi padol, hej, že ten gucek.
Tak akože, no, trošku ma to naštvalo. Pomoc. Ježiš, že som sa tak zľakla. Ja som si tak myslela, že to je nejaký ten horší týpek, ale nie, že to je iba ten bro. Do prdele. Ja som si myslela, že ešte pôjdem do tej zelenej tej budky, ale ja tu už nikdy nejdem, lebo je noc. Po prvé. Po druhé, mám minimálne hápka. Omylom som strelila do alfáka, takže teraz po mne teda idú. Nie, ja nemámky, teraz po mne príde, že nejaká sova, alebo niečo také, nie, sova není. Ale nie, ja som videla asi Dyra. Nie, tam je Dyr. Pomoc. Dobre, žijem. Aha, tam je Dyr s tým týpečkom, akože išlo by som pomôcť. Ale proste, že totálne sa mi teraz nechce ísť s tými 0 hápkami, hej. Takže veľmi nie asi. Do prdele, ja som zabudla, že tam mám tieto. Ja som zabudla, že tam mám stoličky. My sme mať 15 dreva. Zrobí srandu, ja som taká debilná proste. Dám takto. Neviem, kto tak dal proste tú farmu. Mne to je teraz jedno. Mne to je teraz fakt jedno. Ale proste chcem urobiť takúto tú bejsku. Aj keď sa mi to veľmi nedarí, hej. Dobre, mne sa to veľmi nepodarilo, ale tiško, nevadí. Dobre, typečka to posunula. Potrebujeme aj tento. Ja si im napíšem. Tak. Teraz pôjdeme zase k účestkám, pretože prečo nie? Sa nebojím. Tak zberiem však 2 dreva, však to sa mi zíde. Opa. Dobre, a idem tam. To si robí srandu. Dobre, idem hore, ide mi to jedno. Asi to boli títo. Bro, on sa zase odpojil, ja ho neviem. To. A tu. Tuto je. Už tu nikto nebude teraz. Oh shoot, ja som sa bugla do... chvála Bohu. Ja som sa aj bugla do dverí. Počujte ľudia. Ja mám, že toto. 1 000 000 na boji. Aj na jedno, aj na druhé. Ale proste ja tak to mám napríklad iba rifle. Ale tam to druhé nemám napríklad. Oh shoot. Ok, ja dám. Midnus player. What? Ok, ja tu mám druhé decko. Myslím. Nie, to je to prvé. A môžem ísť na druhé, keď, no veľmi to tak nevyzerá, keďže, no viete, aká som. A som hungry, takže veľmi asi nie. Akože mohla by som to teoreticky stihnúť, lenže problém je v tom, lebo mohla by tam byť aj zlatá čistka. No lenže problém je v tom, že ja tak trošku nemám jedlo, hej, ako. A jedna týpečka, to je pre mňa afko, hej, takže musím si nájsť nejaké papanie. Ja neviem, prosím, ja neviem, ja fakt neviem, ja neviem. Ako, no, nechcem akože nič hovoriť, ale ja neviem proste niekedy. Bože. Čo už? Aj také sa dá, lenže mňa to teraz nerekodnekne. Však prečo nie? Mne to teraz ani nelivne, dobre, tak ľudia, čaute.